padni, komu padni. Najviac úmrtí na svete v trópoch je práve preto, že padajú kokosové orechy na hlavy ľuďom. A žiadne, že hady a žraloky a nosorožce. Si videl padať žraloka? Cítil som len ja vôňu pekného dámskeho parfému? Nie, ja mám nový parfém. Takže sa už nielen prezliekaš, ale už aj dámsky parfém. No tak, dobre. Čo ti poviem. Je náš host herec? Herec nie. Náš tajný host je tu samozrejme bez kapely. Nehovoríš dobre. Je názov kapely začínajúci sa písmenkom, ktorým sa začína aj moje druhé meno? Áno. No, máme ich. Tak neviem. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.